Brigado. A běž, Jary! Vero, Vero. A do kousíček! Vítaj si, Jaďo! Uvidíš! Se mi pýtaj tam, Fredo. Dobre, dobre, dobre. Sebo, poď vyšiť. Kto sa toho hráča preč? Tomáš! Teraz bude ťažký za hráča. Jaďo, učiť sa mu! Vládno hra, dobre. Kod da, Jari. MŠK Žilina! MŠK Žilina! Dobré rady, Žilina! Žilina! No to by vyťahni! Vyťahni na to stranu! MŠK Žilina! MŠK Žilina! Ivo, pomoć! Vyborný Filip! Daj mu! Dobrá, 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 ostal sa tam. Ostal sa pred vodku. Bližšie k nemu. Bližšie. Bližšie sebi. Poď bližšie. Nie tu bráne. Bližšie k nemu. Sebi, nesmieš cúvať. Poď čo najbližšie k nemu. My sme tu doma. To je ono, Filip. To je ono, Filip. To je ono, Filip. Andrej, hráča, čo sa postal? Ale... Už! Poď sa mi, poď! Dobrá! Ty hosta! Super! Bližšie, gloste, ešte! Andrej, prečo mu ho maj! Ešte mu ho maj, tak! Dobre! Hej! Kuba, dobre! Chce mi, pýtaj sa, pýtaj sa! Rozdehni sa do prečo! Poďaj! Poď sa mi, poďahni! Daj! Dobre, nevadí, ak... Poď si, poď si, dobre!